Ja vás vítam u nového videa. Dneska to nebude ani video, bude to skôr, že také posledné video v tomto roku, ale bude to skôr, keď sa chce, že proste prajem vám všetko dobré do nového roku a aby sa vám splnili všetky vaše sny a vlastne aby vám bolo dobre, aby ste sa mali dobre a ako ja som dostal na Vianoce veľa vecí, neviem, čo ste vy dostali, napíšte do komentárov a aj šťastné a veselé Vianoce a z tohto budete mať kód presne na obrazovke a ja som rád, že kúkate na moje videá a keby nebolo vás, tak není ani mňa na tomto YouTube a však ja som aj chcel chvíľku aj skončiť s YouTubeom, už ma to nebavilo, jak ste videli na mojich videách, že už som ani moc netočil. To znamenalo, že som nechcel ani už točiť, už som chcel zmazať kanál, ale nezmažem ho. Nakoniec už sa mi chce zase točiť a všetko dobré do nového roku.